neviem ani, kde ho mám. Aha. Ja som sa chvíľu ináč povozil tuto. Troška viacej ako Stano, aj ty. Ale tuto ma dobre nadnášal, lenže Stano je oné. Musíš ísť viacej nad stromy. No, ty kokos, tam boli stupáky, lenže ja som sa bál tam točiť niečo, lebo už som lízal tam stromy. Áno, to sa aj, pokiaľ nemáš aspoň nejakých 80 metrov, tak to je... Vidíš, už mu to kolíše trocha. Tuto v tom kotli a ešte tam je. Áno, ten kútol, ja som tam, že chytal stupáky. No len slabé sú, veľmi sú slabé. Máš akože také menšie a silné, ale... Vidíš? Trrrn. A nedá sa veľa polietať. Špirálku! Ups. No, ty si mal kratší let. Ty si mal asi tak do minúty. Takže dá sa tak chvíľu povoziť, ale moc dlho. Ty si šiel od kopca. Skurvená gravitácia, čo? A keby som vyťahol kometa, tak ja som už dlhšie polietal. Ale polietáš si na plúte, len ona, musíš ísť troška viacej k stromom. Fuj, šarkan! Fucking hell. Fucking hell, no. Woohoo. Pozor, stromy. Tam ináč tak dosť kopu pri tých stromov. Hej, ja. Chudák.